Takže vítajte prihľadčoví priatelia. V tomto videu si povieme niečo o novom nylone od Varivasu, ktorý sme vám chceli predstaviť. Tento nylon má názov Varivas Super Trout Advance. Ako napovedá názov, tento nylon bol vytvorený na to, aby vám pomohol úspešne loviť pstruhov. Tento nylon je vymyslený na divoké ryby. Není to nylon, ktorý by bol primárne stavaný na troudareu, je to nylon, ktorý je primárne vymyslený a vyrobený na to, aby zvládal súboje s divokými rybami v prirodzených podmienkach. Varivas je v tomto veľmi zaujímavá japonská prémiová spoločnosť tým, že sa snaží zákazníkovi vysvetliť a povedať, na báze akej technológie je ten nylon postavený a prečo by si mal vybrať napríklad tento nylon na spôsob, akým chce loviť, a nie druhý. Osobne robím v rybárskom obchode už takmer 20 rokov a vždycky to pre mňa bolo ťažké, lebo som nikdy nevedel, prečo stojí jeden nylon 3 eurá, jeden 5, jeden 10. Spoločnosti málo kedy naozaj vraveli, aký je rozdiel v tých nylonoch, prečo je ten konkrétny nylon postavený tak, ako postavený je. Tento nylon je zaujímavý tým, že je postavený technológiou, ktorá sa volá VAG. Nemusíte si to nikto pamätať, je tam dôležitý princíp. Pokiaľ má Varivas na nylone napísané VAG, je to nylon, ktorý je stavaný na podstatne väčšej molekulárnej hustote, ako sú nylony bežné. Varivas sám uvádza, že oproti iným aj varivasáckým nylonom, ktoré nemajú túto technológiu v sebe zahrnutú, tak je o jednu triedu silnejší. Zároveň, pokiaľ má nylon označenie VAG, vy ako zákazník máte istotu, že nylon má strednú prúžnosť. Je to výborné vtedy, pokiaľ hľadáte niečo, čo je veľmi univerzálne. Proste silon není ani príliš rozťažný, není ani príliš tvrdý, takže je to presne taký nylon, aký by ste hľadali, alebo aký by som ja hľadal, keby som hľadal nejaký univerzál, ktorý by som chcel na rieku, či už na woblery, či už na gumené nástrahy, proste podľa toho, aby som sa prispôsobil situácii, ktorá môže nastať. Okrem základnej štruktúry nylonu, ako je nylon postavený, sú veľmi dôležité u Varivasu aj povrchové úpravy. Každý nylon má uvedenú, akú povrchovú úpravu ten nylon má, aby sa dosiahol ten efekt, ktorý požadujem. Tento nylon má povrchovú úpravu SPT. V princípe ide o to, že nylon má veľmi silnú živicovú úpravu na povrchu, ktorá vám zaručí to, že tento nylon má extrémnu odolnosť, čo potrebujete práve vtedy, pokiaľ často silon vám prejde cez rôzne kamene, cez konáre, pokiaľ je v kontakte so zúbkami rýb, ktorých teda dúfam, že pochytáte dosť, a potrebujete, aby nylon toho viacej vydržal. Okrem ale toho, že vám táto povrchová úprava zabezpečí lepšiu odolnosť voči odieru, zabezpečí vám aj to, že nylon je podstatne hladší. To znamená, že dokážete aj s menšími nástrahami nahodiť ďalej, ako by ste nahadzovali s obyčajným nylonom, ktorý nemá tie správne povrchovky, ktoré by ste od neho čakali. Čo by som vám ešte vedel k tomuto povedať, nylon uvádza tento Varivas Super Trout Advance, že má takú hnedastú farbu. Skúsim vám to aj odfotiť. Za mňa je ten silon skôr číry, a by som povedal, že sa snažili asi najviac napodobiť farbu zhruba horských potokov a riek, čiže je taký číry s malou prímesou hnedej, aby bol vo vode naozaj čo najviac nenápadný. Tento nylon sa vyrába v priemeroch 10 až 26 a stretol som sa s tým, že od 10, 12, 14, 16, 18, také tie klasické pstruhové priemery si ho chalani zvyknú brávať na pstruhové výpravy, ale v tých vyšších, silnejších priemeroch je to veľmi schopný silon, pokiaľ hľadáte niečo trošku kvalitnejšie aj na chytanie našich obľúbených dravcov, ako sú či už zubáči, bolení, veľkí ostriešik. Myslím si, že si viete vybrať z tých priemerov už sami, čo vám bude vyhovovať. Za mňa prémiový silon na lov potočákov. Pokiaľ vás zaujíma chytanie divokých potočákov na našich revíroch, určite dajte tomuto nylonu od Varivasu šancu. Ďakujem.